Budúcnosť práce je tu a s ňou aj budúcnosť náboru. United Resources nielen sledujeme trendy, ale ich aj sami tvoríme. Našou misiou je zmeniť HR vďaka špičkovým technológiám a ľudskému prístupu. Predstavte si, že už pri prvom kontakte s kandidátom či kandidátkou získate detailnú analýzu jeho schopností a správania sa, alebo si kandidát či kandidátka vyskúša svoju pracovnú rolu priamo na pohovore. S našimi VR okuliarmi môžu ľudia vstúpiť do virtuálneho prostredia svojej pracovnej pozície, kde simulujú svoje budúce pracovné prostredie, úlohy, priestor, v ktorom budú pracovať. Menej odhadov, viac presnosti. Takto vyzerá nábor budúcnosti. Predstavujeme vám ELA-X, našu AI platformu, ktorá revolučne mení výber kandidátov. ELA-X dokáže analyzovať tisíce žiadostí za pár sekúnd a s neuveriteľnou presnosťou spája správnych ľudí so správnymi pozíciami a vyhodnocuje ich podľa reálnych ľudských skúseností. Výsledok? Rýchlejší nábor, nižšie náklady a vhodný talent pre vašu firmu. Nábor je len začiatok. Naša AI analýza udržania zamestnancov predpovedá riziko odchodu a pomáha firmám udržať si najlepšie talenty. Do 5 rokov sa mnohé pracovné pozície pretransformujú alebo zlúčia. Začnite na to pripravovať svoje zamestnanictvo už teraz. Vďaka dátovým analýzam môže firmy znížiť odchodovosť a vybudovať stabilnú pracovnú silu pripravenú na budúcnosť. United Resources veríme, že budúcnosť práce nie je vzdialená, už sa deje. Kombináciou AI, VR technológií a inteligentnej automatizácie meníme HR sektor. Sme zakladateľmi a členmi týmu Global Digital HR Community. Ste pripravení budovať pracovnú silu budúcnosti? Spojme sa.